tomto videu si ukážeme, ako si v LMS Moodle vytvoriť jednoduchý kurz, respektíve ako si vytvorený kurz naformátovať. To znamená, ako tam vložiť základné objekty Moodle, stránku, súbor, priečinok alebo test. Pracovať budeme v LMS Moodle Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. LMS Moodle nájdeme na stránkach Pedagogickej fakulty v sekcii vzdelávanie pod e-learningom. Vstúpime do LMS Moodle. Na prihlásenie budete potrebovať užívateľské meno a heslo. To vám bude oznamené na hodine, pretože ak by ste sa prihlásili so svojimi klasickými prihlasovacími údajmi, na ktorých nemáte práva učiteľa, nemali by ste možnosť meniť nastavenia daného kurzu. Kurzy, ktoré budete opravovať, sa nachádzajú v sekcii Kurzy študenti. Upravovať si budeme úplne posledný kurz, ktorý sa volá Práca s naučným textom a hypertextom 08. Tento kurz obsahuje 24 tém. My si budeme upravovať tému číslo 1. Keď chcete v Moodle niečo pridávať, meniť nejaké nastavenia, respektíve chcete niečo mazať, odoberať, vždy musíte to robiť v upravovacom režime. Do režimu úprav sa dostaneme kliknutím na ikonku Zapnúť upravovanie. Zobrazili sa nám pri každej téme takéto maličké kolečka a ikonka Pridať aktivitu alebo zdroj. Ako prvé si zmeníme názov témy. Názov témy zmeníme cez nastavenia témy. Odklikneme preč, použiť výchozí názov sekcie a dáme tam naše meno. Môj kurz sa bude volať Vysoké Tatry. Do okna zhrnutie môžeme dať privítanie študenta, respektíve mu tam môžeme napísať, čo všetko tento kurz obsahuje, alebo čo všetko bude potrebné na jeho ukončenie. Keď tu nejaký text máme, môžeme si ho kľudne pomocou priloženého textového editora naformátovať, čiže napríklad toto si môžeme dať hrubým, boldom, toto si môžeme dať kurzívou. Pre lepšiu názornosť si môžeme do tohto zhrnutia vložiť aj nejaký obrázok. Obrázok si vložíme cez túto ikonku. Ja už obrázky mám prichystané na pracovnej ploche. Kliknem na Prechádzať repozitáre, vybrať súbor, mám ich na pracovnej ploche, mám tu vyvolenú jednoduchú panorámu, nahrajem tento súbor, opis nie je nutný a zmením si veľkosť približne na 200 bodov. Pomere mi to zmení, kliknem na Uložiť obrázok a tento obrázok mám uložený v zhrnutí. Keď sa mi zdá obrázok príliš malý, môžem na neho dvakrát kliknúť, zmeniť si ho na väčší. Tento obrázok, ako aj celý text, si môžem naformatovať na stred. Vymažeme ešte túto medzeru, klikneme na Uložiť zmeny a pozrieme sa, ako náš kurz vyzerá. Takto vyzerá v režime úprav a vypnem upravovanie. Vyzerá takto. Následne môžeme začať vkladať do tohto nášho kurzu jednotlivé objekty. Keďže chceme vložiť objekt, musíme sa opäť dostať do režimu úprav, čiže zapnúť upravovanie. Klikneme na Pridať aktivitu alebo zdroj a ako prvé si tam skúsime skúsime objekt stránka. Stránku si môžeme predstavovať ako nejakú webovú stránku, ktorú my, bežní užívateľia, môžeme upravovať bez znalosti značkovacieho jazyka. Čiže klikneme na Pridať stránku. Táto moja stránka sa bude volať Študijný materiál. Obsah stránky si nakopírujem z Wikipédie, kde som si našiel Vysoké Tatry. Čiže prvý bude nadpis Vysoké Tatry, môžem si ho napísať. Vysoké Tatry, dám si ho hrubým písmom a vycentrujem si ho na stred.
Tento text skopírujem z Wikipédie. Tento text sa skopíruje naformátovaný. Keď ho tu vložím, jeho súčasťou sú aj hypertextové odkazy. Ak by som ich chcel by som zmazať aj formátovanie. Najprv zmažem formátovanie. Vidíme, že tento text sa zmenila sa jeho farba, zmenilo sa jeho usporiadanie a následne pomocou tejto ikonky zruším aj hypertextové odkazy. Následne si ho môžem naformátovať ako chcem ja. Čiže môžem si dať tento text boldom. Mohol by som si kľudne tento výraz Vysoké Tatry prepojiť hypertextovým odkazom. Keď kliknem na túto ikonku, kopírujem si napríklad túto stránku, vložím hypertextový odkaz, chcem, aby sa táto stránka otvorila v novom okne a kliknem na vytvoriť odkaz. Pod tento text si skúsim vložiť nejaký obrázok, ktorý mám už uložený na pracovnej ploche. Mám tu nejaký obrázok Tatier. Nahrajem tento súbor, opis nie je nutný. Tento obrázok je len ilustračný, nemusí byť veľký, zmením jeho veľkosť na 300, alebo ešte menej 200. A kliknem na uložiť obrázok. Ďalšie v sekcii je poloha. Označím si tento text. Zvýrazním si ho, dám si ho na stred. Ešte raz. Poloha. A dám si ho boldom. Pod neho si umiestním text polohy. A opäť si tento text zmažem jeho formátovanie, zmažem jeho hypertextové odkazy a pod neho vložím obrázok, ktorý mám už pripravený na pracovnej ploche. Nahrajem tento súbor. Opäť je len ilustračný, nemusí byť veľký, opis nie je nutný. A tento obrázok si naformátujem na stred. Tento obrázok si taktiež naformátujem na stred. Takto by som mohol ďalej pokračovať a vytvárať študijný materiál. Keď to uložím, tento študijný materiál sa mi zobrazí v takejto forme. Kliknem upravovanie. Pre študenta sa tento študijný materiál zobrazí nasledovne. Čiže na nejaký naformátovaný text s hypertextovým odkazom, na ktorý keby som klikol, otvorí sa mi táto stránka v novom okne. Obsahuje nejaké obrázky, ukazuje, kedy vlastne bol posledný krát tento text zmenený. Vrátim sa do kurzu. Opäť sa dám do upravovacieho režimu a skúsim si pridať ďalší objekt do Moodle a tým bude súbor. Tento súbor sa môže volať napríklad na zopakovanie. Súbor slúži na vloženie nejakých súbojov, ktoré už máte pripravené, napríklad Wordy, Excely, PDF, ale aj rôzne iné súbory. Ja takýto súbor už mám pripravený. Tento súbor sa volá Vysoké Tatry. Nahrajem tento súbor, uložím a vrátim sa do kurzu. Vypnem upravovanie a pozriem sa, ako tento súbor vyzerá. On sa mi vlastne stiahne a ja si ho následne môžem v počítači otvoriť. Keď opäť zapnem to upravovanie, tieto súbory vlastne si môžem kaskadovito nejako systémovo usporiadavať podľa dôležitosti. Čiže tento súbor si posuniem doprava. Takisto by som si mohol pridať opäť iný súbor, čiže opäť kliknem na súbor, bude sa volať na zopakovanie 2. Opäť si kliknem na to malé plusko, vybrať súbor, bude to pre zmenu PDF. Uložím a vrátim sa do kurzu. Tento súbor taktiež v
kaskádach posuniem doprava. Ďalší objekt, ktorý si pridáme, bude priečinok, adresár, ktorý bude obsahovať nejaké obrázky. Adresár využívame hlavne vtedy, ak máme veľké množstvo súborov a nechceme, aby ten kurz sa priveľa natiahol, čiže on ich pekne zabalí do jedného súboru adresára. Môj sa bude volať obrázky. A tu si postupne budem pridávať tieto obrázky, ktoré som vkladal aj do studijného materiálu. Nahrajem aj tento nahrajem, aj posledný súbor nahrajem. Keď to uložím, opäť si ho posuniem doprava a ešte doprava. Vypnem režim upravovania. Vidím, že v týchto obrázkoch sa nachádzajú takto usporiadané obrázky, ktoré si študent následne môže pozrieť. Vrátim sa naspäť do kurzu, zapnem upravovanie a idem si pridávať ďalší študijný materiál, ďalší objekt do Moodle. Týmto objektom bude objekt URL, čiže nejaká stránka, nejaký odkaz na stránku, na ktorú keď študent klikne, tá stránka sa zobrazí. Skúsime si to prepojiť na stránku Wikipédie. Čiže pridáme nejakú stránku, bude sa volať Vysoké Tatry _wiki. Skopírujem si odkaz z internetového prehliadača a vložím ho sem do externej URL. A kliknem do uložiť a navrať do kurzu. Keď upravovanie vypnem, bude to vyzerať nasledovne po kliknutí. Otvorí sa mi stránka Wikipédie, šipkou späť sa môžem vrátiť ku kurzu. Skúsime si pridať ešte jeden odkaz. Tým odkazom bude na stránke YouTube nejaký dokument do Vysokých Tatrách. Vysoké Tatry dokument, zadám kľúčové slovo, tak napríklad tento dokument. Kopírujem si jeho adresu. Opäť pridám aktivitu alebo zdroj. Pridám URL. Napíšem tu video, dokument, pomoc.pt a vložím tam externú adresu URL. Vrátim sa do kurzu. Vypnem upravovanie. A kurz vyzerá, a táto adresa URL vyzerá nejaké takto. Čiže hneď ma to preklikne na stránku daného videa. Ak by sme chceli, aby si to video študent zobrazil priamo v Moodle, tak pridáme do Moodle objekt nie URL, ale objekt stránka. Čiže zapnem upravovanie, pridám aktivitu alebo zdroj, pridám si stránku, taktiež tu napíšem video, dokument, idem na YouTube, ale neskopírujem si túto adresu, ale kliknem pravým tlačidlom na video a skopírujem si kód na vloženie. Moodle sa do obsahu stránky dostanem tak, že prekliknem sa na tento kód HTML a tu len vložím tento odkaz a kliknem na uložiť a zobraziť. Vyzerá to takto, že to okno tohto videa je vložené priamo v YouTube, priamo tu si ho študent môže pozerať, tu si ho priamo môže spustiť a na tento YouTube sa nedostane, keďže na mnohých školách je táto stránka blokovaná. Poslednú vec, ktorú si do nášho kurzu pridáme, bude test, bude aktivita test. Čiže pridať aktivitu alebo zdroj a vložíme si tam test. Náš test bude záverečný, čiže bude to volať záverečný
test. Pri teste je množstvo nastavení, ktoré si na ňom môžeme zmeniť. Môžeme si nastaviť, kedy vlastne tento test bude otvorený. Napríklad si to môžeme dať od pondelka minulého týždňa do pondelka budúceho týždňa. Môžeme si nastaviť, ako dlho ten čas, koľko času vlastne študent bude mať na vypracovanie tohto testu. Môžeme si napríklad 10 minút. V známke si môžeme nastaviť, koľko pokusov bude mať študent na tento test. Môžeme si nastaviť, že na to má jeden pokus. Môžeme si nastaviť, koľko otázok má byť na jednej stránke, respektíve či majú byť všetky otázky rozmiestnené na jednej stránke, alebo každé 2 otázky, každé 4 otázky. Môžeme si nastaviť každé 3 otázky. Môžeme si nastaviť, či sa majú tieto odpovede v rámci týchto otázok zamiešať. Ďalej si môžeme nastaviť možnosti prehľadu, to znamená, že čo študent bude vidieť počas toho pokusu, ako bude robiť test, čo bude vidieť po pokuse, to znamená, či bude vidieť, ktorá otázka je správna, či bude vidieť správnu odpoveď, respektíve ak sme nastavili nejakú spätnú väzbu v každej otázke, či ju bude vidieť. Alebo si môžeme nastaviť, čo bude vlastne vidieť potom, ako sa tento test uzavrie, to znamená, keď vyprší ten časový limit, ktorý sme nastavili do budúceho pondelka. Môžeme si zakliknúť všetky tieto atribúty. Môžeme to vzhľad, tu si nastavíme len koľko 10 čísel bude vidieť vo výslednej známke. Môžeme si nastaviť heslo k danému kurzu, aby sa študent do neho dostal, až keď tú heslo mu dáme. Môžeme si nastaviť celkovú spätnú väzbu, čiže nejakú spätnú väzbu na konci testu. Ostatné nastavenia nás nezaujímajú, klikneme na uložiť a zobraziť. Test máme nastavený, ale nemáme v ňom žiadne otázky, čiže klikneme na upraviť test. Do tohto testu pridávame otázky, takže klikneme na pridať. Nová otázka. Existuje viacero typov otázok, my si skúsime pridať 3 typy otázok. Prvou sú viaceré odpovede. Klikneme na pridať. Do názvu otázky si dáme rovnakú vetu ako do samotnej otázky. Čiže my budeme mať napríklad Vysoké Tatry majú krátku dvojbodka. To isté si napíšeme aj sem. A keďže Vysoké Tatry majú len jednu skratku, tak budeme mať iba jednu správnu odpoveď. Mohli by sme si nastaviť aj viaceré správne odpovede. Voľba číslo 1, keďže odpovede budú zamiešané, môžeme si stále dávať tú správnu do voľby číslo 1, bude VT. Za túto odpoveď dáme žiakovi 100%. Dáme nejaké distraktory k tejto správnej odpovede, za ktoré nebude žiadne hodnotenie. CT alebo napríklad CT. Klikneme na uložiť zmeny a otázku máme v teste vydanú. Pridáme ďalší typ otázok, novú otázku, teraz to bude otázka pravda, nepravda. Text otázky bude Vysoké Tatry majú skratku VT. Pri tomto type otázok vždy dávame oznamovaciu vetu, ktorú študent buď neguje alebo potvrdí. Čiže v tomto prípade je to pravda, nastavíme pravdu a klikneme na uložiť zmeny. Pardon, ešte musíme názov otázky kopírovať aj do samotného textu otázky. Uložiť zmeny. Pridáme ďalšiu otázku, nová otázka. Tretí typ otázky je krátka textová odpoveď. Tu napíšeme, akú majú Vysoké Tatry krátku. To isté napíšeme dole do samotného textu otázky. Veľmi dôležité nastavenie je tu, či rozhodujú alebo nerozhodujú veľké a malé písmena. Čiže keď nastavíme, že nie, používanie veľkých a malých písmen nie je dôležité, tak správnu odpoveď bude požadovať ten systém aj správnu odpoveď napísanú malými
aj správnu odpoveď napísané veľkými písmenami. Čiže odpoveď 1 je VT a za túto odpoveď dáme žiakovi 100%, keď ju napíše. Ak ju napíše aj veľkými písmenami, stále mu to tento systém uzná. Test máme hotový. Môžeme sa prekliknúť naspäť do nášho kurzu, vypnúť upravovanie. Tak ešte ho zapneme a tento náš test v tejto štruktúre posunieme doprava. Vypneme upravovanie a môžeme skúsiť na tento test kliknúť. Čiže študent si môže vypracovať tento test, na ktorý má jeden pokus, je otvorený v tomto období a je tam nastavený časový limit. Kurs máme hotový, jeho názov sme zmenili na Vysoké Tatry, pridali sme tam privítanie, úvodnú grafiku, nejaký obrázok, pridali sme tam nejaký študijný materiál do stránky, pridali sme tam nejaké súbory, zložky, pridali sme tam súbory URL, ďalej sme pridali do stránky nejaké video, ktoré si študent môže pozrieť a nakoniec sme nášho študenta otestovali záverečným testom.